Zdravím vás do tohto nového videa na túto extrémnu, úžasnú horu od Vioyaro 4A, to je úplne jedno, ale táto hra konečne vyšla na svetlo Božie. Sice pod veľmi nepríjemnými podmienkami, fanúštickými intrigami, priam povedať, a proste konečne je to tu. Tieto diely, ktoré ja budem točiť, budú mať okolo pol hodiny cca, ako normálne býva. Tento prvý diel bude mať hodinu. Bude to otvorenie tejto hry, o mojho prvého let's playu na tento kanál. Táto hra proste musela byť ako prvá, lebo je úžasná. Nie každý hovoril a ukazoval na túto hru, že by bola tá najlepšia. Veľa ľudí, hlavne vývojári, sú sklamaní z toho, čo sa deje. Niektoré tie recenzie ukazujú aj troška horšie veci, ale uvidíme, čo povieme my. Náš názor, ktorý bude pre nás samozrejme dôležitý ako názor iných. Tak sa budeme do toho pustiť. Ideme na to. Dáme si. Máme tu samozrejme po nejaký výber možností, takže čtenáš. Tento režim skrátené proste je pre začiatočníkov. Bude tam veľa vecí. Veľa života budete mať. Nebudú vás hneď aj zabíjať. Čiže nie. I don't give a fuck. Nízka. To prúčené pro nováčky, tie prvé slova nie, kokotina, normálny, to prúčené pro aktívnych hráčov, to už znie celkom lepšie. Je zbytočné, áno, nič. Dobre, hardcore, to už znie celkom lepšie. To prúčené pro skúsených hráče, ďalej to čítať nebudem, to mi nepostačí, hraničáš, čož, samé o sebe hovorí, že to asi bude kurva ostré. Ale ako vidím, dáme radšej hardcore. Nie sme predsa búzni, aby sme to hrali na normál, nízka, alebo čtenáš. Nie, dáme aspoň hardcore. Takže ideme na to. Cutscény nebudem nič hovoriť, tak vám to hra vysvetlí. Poďme na to. Ja ešte pomňu žizň do vojny. Помню, что когда-то мы были другими. Мы жили там, наверху. Мы были хозяевами всей земли. Мы возводили огромные города из стекла и стали. Мы бороздили океаны. Мы подчинили себе небеса. Нас было 7 миллиардов. Мы не были предназначены для жизни в пещерах. Я был рожден, чтобы дышать свежим воздухом, и я это помню. Все миллиарды сгинули в последней войне. От них осталось всего 50 тысяч человек, укрывшихся под землей, поверхность которой была отравлена, сожжена и кишела чудовищами. Может быть, радиация наверху когда-нибудь ослабеет. И наши внуки, или внуки наших внуков смогут вернуться туда. По крайней мере, мои названные братья, бойцы нашего ордена, в это верят. В общем, надеяться нам сразу было не на что. Но мы, люди, просто не умеем сдаваться. И не сдались. А собрались силами и попытались превратить метро в настоящий дом. Дом для нас всех. Ведь эти туннели вполне могли оказаться последним пригодным для жизни местом на Земле. Какое-то время нам казалось, что все получится. Но, к сожалению, война не убила наших старых привычек. Во тьме туннелей наши пороки разрастались, как плесень. И когда с поверхности пришла беда,
Лишь немногие встали на ее пути. И с каждым днем их становилось все меньше. Но я помню, что мы были рождены для другой жизни. И не согласен умирать под землей. Пусть меня считают идиотом. Но если остался еще хоть осколок того старого мира наверху, я должен его найти. Между годами серого существования и мигом надежды я выбираю надежду. Я должен поймать сигнал. Takže máme tu krásny náhľad na veľkomesto Bratislavu. Kochajte sa. Aha, démon. Mali by tu byť, ako som pozeral, aj nové monštra a aj zombici, čož je dosť bombastické. Fakt super. Zombici akože metre, to je niečo dome. Uvidíme, keď sa k tomu dostaneme. Tak poďme na to. No, hovorím, poďme na to. Haló? Čo, kasena? Tak nie. Dobre, už sme za Artema, ktorý je tu po takom... Ešte tieto pokopce bývajú dosť ťažké, Artem. A keď máš ešte aj zamrznuté, tak ako... Tak nič. Dobre. Artem proste je silák, som zabudol. Ale ako... Tie pokopy sú kurva ťažké. Chcel som nabudol povedať, že táto hra bude vlastne bez strihov, lebo chcete si to čo najviac užiť a my ste si to užili aj vy, aby to bol proste ten pravý feel toho. Dobre, zatiaľ som vám aj titulky práve teraz, aby ste tí čo pozerali na telefóne a tak, aby ste to mali lepšie. Natáčam to dosť hneď po vydaní, ale vyjde to troška neskôr. Dobre, svitelná klasika musí byť. Dobre. No poď Arčom. Čo to tu máme? Klasika, patkanie. 300 metrové. Elkom. Yes, zapalovať. Kokot vyjebaný. Aha, to je čo? To sú tí pavúci malí. Ale potom tu bývali tí väčší hnusáci. Tí sme sa v metre 2034 dosť natrpeli. Yes, gimme upgrady, pome. Nehrám to na ultra úplne, ak ste musíš všimnúť. Aby tam bolo pekne dobré FPSK, tak. Ale malo by to postačiť. Na low to samozrejme není, mám to sa mi tam buď na normál, alebo na high, neviem. Malo by to byť plynulé. Zatiaľ to je tak, že uvidíme, ako čo bude ďalej. Pozeraň ti patkanský, vydrbaný. A už to tu je. Už to tu vrieska. Už to tu vrieska, to bola. Niektoré dvere nemusím rozrážať, čo je celkom fajn. No ako rozrážať, otvárať ečko. Koko, ty vyjebana. No daj mu, Artem, pekne mu daj tomu hajzlovi, vydrbanému. Šlema. Lak, menší, nevadí. Dobre, sorry za tieto dva lagy, ale... Dobre, už by to nemalo ísť, takže... Nemalo robiť. Yes, už to je v pohode. Dobre, čo to tu máme? Máme tu nejaké tie nové veci? Nemáme tu nič. Čakaj. Dali sa... Skrinky sa dali otvárať tedy. No, toto pravdu tu už asi vešajú dlho. No. Here a sem. Toto chcem. Toto. Koľko má nabojov? Toto chcem. To chcem, ľudia. 50. Dovidenia, do počutia. Otváraj to, ty vole. Daj. Arťom, pome.
Oh, kamo, dávaj, poň si, lebo nechceš tam ostať, fakt. No samozrejme, musí jeden... Pekne do očička, troška. Prereparatiť. To je čo, cutscena? Okej, okay, nechávam. Считаешь, полковник в курсе, чем Артём тут занимается? А мне откуда знать? Сам у него спроси. Он с кольца на связь выходил, завтра будет тут. Откуда взяла, если свет еще не включили? Эй, а ну отстаньте от него! Я сам убил из рогатки! Брось, Дамир! А, пусть учится защищаться! В метро убил, слабакам не выжить! Охрана, подъем! Короче, держись, Тёма! Сейчас мы тебе вольем свежей спартанской крови! Проснулся наконец-то. Доктор сказал, все будет хорошо. Ты меня окончательно сосвету жить решил? А что, если ты в следующий раз не вернешься? Ты пойми, нет там никого. Некого искать, не с кем говорить. Неужели ты думаешь, они бы за столько лет не объявились? Мы уже столько раз об этом говорили. Смирись ты, наконец. Выжили только мы. Полковник! Здравствуй, Саныч. Все, не успокоишься никак. Уперся, как баран. Сколько я тебе уже говорил. О себе не думаешь, это ладно, твое дело. Хоть убейся из-за фантазий своих. Но ты о ней думал, она же тебя, дурака, любит. Папа, не надо. Ты из Ордена ушел ради этого. И я тебя тогда понял, хотя после Д6 людей жуть как не хватает. Но теперь завязывай с этими походами. Есть метро и точка. Больше никого. И метро нужно защищать, понял? Потому что если не мы, то кто? Ты, я вижу, уже в норме. Собирайся помаленьку. Как будешь готов, обсудим ваш переезд в полис. Пойдем, надо поговорить. Я сейчас врача позову. А ты мне пообещай, что это было в последний раз, ладно? Ну, скоро увидимся. Артём, мы вас опять вытянули с того света, но... Люди отдают вам свою кровь, которой может не хватить раненым, а вы постоянно приносите ее сверху радиоактивной. Несправедливо как-то, не считаете? Ježiš, докторko, zase musí byť múdry, však jasné. Скажу прямо, то сме где? В Комарне? Что смогу вытянуть еще раз, понимаете? В Комарне, то сме воном. Co to volá? Čo kývaš to kebulou?
Ľudia, vysvetlite mi, čo je dole napravo, tie čísla. Dobre, ja tu behám v ponožkách a s ním ako keby som behal v topankách. Ha, kok. Aj, toto sú kramáre, toto, no. To sú kramáre, no. Toto je čo? Dobre. Tie potkanie si celkom... Dobre. OK, chlapci sú celkom radi, pohodička, o týždeň. OK, zase cutscena. Ну что? Опять тишина? Лично я, Артём, слышу тут только одно, когда зиммитер щёлкает. Демон. Да еще эти вон, красавцы, летают там, каркают. Родной, пойдем домой, а? Артем, думаешь, я бы не хотела жить где-нибудь на берегу океана или в лесу? Только толку от таких мечтаний, когда мир молчит. Молчит, Артем, потому что умер. To isté ako v 34-ke. To isté. Anna pičovala na Artema s čiernymi, teraz pičuje na Artema s týmto. Ale je jasné, že sa niečo nájde, čiže tak. Filtrik. Koľko z bratislavské činžaky, králikárne, ty kako drmaj toto. Doslova do písmena. Rozbité, rozdrbané, drevené staré výťahy, do ktorých keď vstúpiš, tak sa radšej pomodlíš, aby si neskapal. Klasika, Bratislava čistá. Výhľad na Petržalku. Dobre. Musí byť také niečo. Čo mu je? Že ona sníva o všetkom. Ježiš. Dobre. Takže sa chcete presťovať do polisu, hej? Ako polis vyzerá celkom pohodne, je to veľké, je to v centre. Dobre, chlapci. Čo chceš, môj? Dobre. Kokos, akože, ty to celkom držia. Easy. Dobre, lekarnička. Ale držať sa... Nie je to karma náhodou? Vpravo dole? Môže to byť karma. Poďte mi svoj názor do komentárov dole. Thank you. Á, to je Euróvia toto. To mi sem alebo? Aha, autobus. Ale ako... Som zvedavý, ako sa popašujú s veľkým otvorným priestorom. Z prírodu. Ako sa s tým budú pasovať? To ma strašne zaujíma. Že jak to dajú chlapci. Ajajaj. Tam ja nejdem. Kamo, keby som tam stál, tak niečo by sa stalo. Dobre. Okej. Celkom good.
Hlavne bude... Neviem, či mám zbierať aj F8. Kamera. Znižuje sa... Aha, efekty. Expose. Koľko to? Že... Expose. Saturácie. Dám to nižšie, bo to je svetlé ako kokot. Filtru. Oho. Apokalypsa. Film. Černobíly. Západ slunce. Ty kokos. Ace and Stay a Rammstein. Film 2. Necháme to normálne, nebudem sa s tým drbať. Aj. Filtriky. Dobre, čo to tu máme? Anna. Anna. Haló. Anna. Давай через мост, чтобы железки. Чтобы тебе тут взяли много. Тут и так до метро далеко. Ещё причём не? Чёрт, высоко. То пойдём. Слушай, Артём. Что это за звуки? Ты ветер або что? A mi sa niečo dovolí, tieto sluchátka to mám z toho dôvodu, že poprvé sú vybité, nech sa mi dá na nabíjačku a keď mám na sebe, tak vyzerám ako šmolko. Ak sprení som na hlave, tyko. Ako keby teraz nevyzerám normálne. Ja som nedobrovoľný skinhead od malička. No. To je čo, golf? Oho. To je Tomáš! A démon! A Tomáš! Dobre, takže to bývajú váčiky, Tomáši. A hello my boy... Ty koko, jak to tu rozbracujú chlapci, aha. Hello my boy! No toto je čo dáky... Neskôr... Klasika, proste metro! Ja... To je to isté ako v 34-ke. To je isté. Dobre, kapcena. Разобрались бы сначала, уроды. Артём, слава богу. Это не орден, ганзовцы, козлы. Ну и видок у тебя. Ну ничего, отец им задаст. Дочка, а что у вас тут в Москве-то вашей происходит? В смысле у вас тут в Москве? Можно подумать, вы не отсюда. Так не местные мы, деревня наша километров 200 отсюда. Какая деревня? Вы не из Москвы? Деревня как деревня. Пришли в Москву за отцом его. Он год как с мужиками сюда подался, и ни слуху, ни духу. А тут нас эти вот схватили. Там что, есть жизнь? А чего ей не быть? Не везде, конечно. Мест гиблых много, и нечисти развелось. Но живем помаленьку. Артём, ты был прав! Там правда люди живут. Мы не знали. Думали, мы одни спаслись. Господи, приехали. Мы теперь всему метро расскажем. Бабка и пацан на выход. Эй, я не поняла, вы же нас черти куда завезли? Ничего, разберутся. Противогазы хоть верните. Artём sa zase musí dostať do takých pičevín. Ale chce si všimniť, tak tá babka hore, napravo, tak rozprávala, ústami. Ako aj chápem, celkom zvláštne. No. Nemáš masku, tá čo ako... Aha. Okolí maska, dobre. Minulý diel proste sme sa dostali do Osvienčimu. Nemci nás uniesli a teraz ako... Čo to bolo? No, uvidíme ako. Ale ako tak pozerám, tak sme celkom blízko, lebo len tam je taká väža, to je také
Aká šupa. Jen tam rovno. Slovenská armáda, ty koko. Čo to je? To nejaká stanica vlaková, keď tam išiel ten vlak? Myslím, že Tomáš. Aha, potkanie s krídlami, čak čo? Prečo nie? Potkanie s krídlami, proste tu budú lietať. Fuj, ty koko. Si predstavte proste, že si doma, užíva si život a zrazu ti na okno pristane potkan. Proste, že nie, že vyleze, ale pristane. What the fuck? Čo to je? Zase asi golf ide? Jaha? TDčkari prišli. No, poďme na to. Dobre, takže prvorada misia zachrániť Anu a zistiť, čo sa tu vlastne deje. Ma to kurva zaujíma, čo sa tu deje. Každá maska bude tak popukaná. Bo celkom je aj tá predtým, čo mal Artem, bola popukaná aj teraz. No dobre. Vzduch čistý. Počujem, zober si niečo, toto očrobujú, alebo ja neviem. Aha! Otrhajím zuby, alebo ja neviem, kladivo mi... Jak Walking Dead im do hlavy jeb. Tlaha, vidíš, tento toto nerozchodil. Tak asi nie. Čo to, kde sme? Patkanie. To ja nie. Ináč som si všimol to sa, že ja pri hre sa proste zohýbam jak drbnutý. Aký by som tam bol. Zvuky, keď otvárate branu na nejakej starej hre. Strong od Crusader, keď sa otvára brana. Čo ti je? Ako celkom sranda, proste, že otočia vlak. Celkom bomba. Akože ich tu dosť mám akože vyzabíjať. Chlapci, ako... Prihľadajte sa, trošku to bude Armageddon, prišiel Artem. No, tu asi budú nejaké veci. Koko, starky už problémy s križami. Nie ľudí, Áno, ja som mutant, vieš čo mám... Pochopil. Kokos, no? Normálne človek, nohy, prsty, penis. Ty máš také tiky, kam počúvaj. Bereš si také pračky? Živoj. Yes. Vy za nej? Tak. Tento celkom panko, to sa mi ľúbi. Ďakujem. Za dáka elektrikaršina? Že by? Ty kokos, no. Oho, vŕtačka stará. Dobre. No. Aha. OK. Načošk, steltík je proste môj život, ja to ovládam, chlapci. Yes, svetla dole. Predtým tam bol taký iný, oni inak dávali dole tie svetla také Teraz som dával takto postupne. Samozrejme, klasické metro, ste v tieni ani nás vidno. Je to celkom dobre urobené, ale... Kurva, nereálne. Keby sa postavil sa na ten pixel svetla, tak sa osúčil, že kurva. Ale keď tu stojím, tak nevidí proste, že ja, čo, niečo počujem, ale tam nič není. Ale na stotík rukami, to nebude moc ľahké, hlavne nožiky potrebujem, nožiky. Je to asi tá karma, skúsim, že hrať no, normálne, že nebudem zabíjať ľudí a či tam bude... Dopíjať sa čísla.
Pokúsiš nepřátelé zneškodniť tiše, približ sa k nemu. Jasné, klasik. Dobre, nezabijeme ho, tohto iba oné. Očaríme. Joj. A Arťom vie, už po tej dlhej dobe. No. To čo? Aha. To tu bolo, alebo nebolo? Že môžem hádzať. No. Asi do týchto dverí, nie? Však nejde! Tak asi dole. Čo? Ale však... No nevidel. Hej! Ale však tie dvere nešli. To je pičovina. Alebo ja som pičovina? Teraz neviem. Dobre, však som si to zobral, hej, ty dement. Zobral som si to? Hodím to, hej. Takto. Je, paha. On sa otočí. A dvere. Ale... Aha! Nehovorím, že... Dobre. Nebudeme sa o tom baviť. Dobre, nebudeme sa o tom baviť. Nic sa nestalo. Vôbec som neotvoril dvere. Nič, nič som neotvoril. Ideme radšej za tú Anou, lebo už tam vrieska. Už naťahujú. Kokozoha, 86, more. Ty koky. 2110? Nie. To je 20 000, ešte si idiot. Dobre, nekopni dvere. Kamo teraz, Schwarzenegger, poďme. Páš bol bum, mŕtvy, mŕtvy. Tak to sa to robí, chlapci. Ak to dobre chápem, takíto buzeranti, špiny, tu majú rušičku v Moskve, ktorá ruší signál, lebo si myslia, že sú stále vo vojne, že sú vo vojne a tým pádom ich budú od nich vedieť a bude ďalšia vojna, bude pokračovať, alebo čo? Ale koľko ľudí? Toto čo? Česko, Slovensko tam je? No tak to asi nie. My sme v strede, tam proste kde nič není, klasika. Ale Amerika je pohode. Prečo Amerika? Hen to je čo? Chicago to není, Chicago je tam vzadu. To je čo? Neviem čo to je. Geografia nie moc moje hobby. Jak tam dobehol Starky? No však my sme spolu. No, výborné rôre s tamičom, nice. Svetlo? Jasné. Hej, ten typek má jaké... On je chorý, však káčel by s tými rukami. Aha. No dobre, ideme pokračovať. Takže steltik, hej. Ukáž vám moje proskry. Ako mám rád? Mám rád oný, steltík, troška tam bude aj tie akcie, troška, niekto je také vyvážené. A ešte raz poviem, neviem čo si hovoril, ideme na zlý koniec. Chcem skúsiť zlý koniec a potom takedy, ak sa bude dať, tak dám dobrý koniec, ale to už nebudem natáčať. Možno ak budú streamy, uvidíme. Dobre, Janus tam vyhoď pekne, tak. 3 minúty.
Ukazatel svetla na horní... Aha. Dobre, revolverik, revolverátor. Aha. Idú sem buzeranti. No poďte, chlapci. No poďte. Neviem, ja to dám tak, že rozhodnite vy, že či poďme na dobrý alebo zlý koniec. Tento diel dám tak, že budem hrať dobre. A potom napíšte do komentára, či chcete zlý koniec alebo dobrý. Ale s tým pádom, že keď bude dobrý, tak nebudem vlastne ja aj zabíjať, budem menej akcie. Ale napíšte vy. A my som vedel. Dobre, chlapci tu dopáče. Aha. Ale načo mi to bude, keď teraz sem hrať? Dobre, akože nastane si to, keby náhodou, ale nebudem zabíjať. Budem iba sneškodňovať. Jakú kopačku! Dobre, Artyom, pekne. Vypneme svetla. Dobre, teraz čo? No tady to asi nie. Tá nie to. Dobre. Prešpekulovaný Artyomik, dobre, to sa mi ľúbi. Aspoň nemusím ísť okolo tých hajzlov. Nemusím sa aspoň strieľať, v tomto je stealth fajn. Že ma nevideli. Dobre. Bo som tam skočil jak čistý idiot. Tento čo? Akože mám to stihnúť? No nič. Dobre. Fú, nice. Dobre, hotovo. Čo tu máme? Yes, s mieritkom, bereme. Tie redoty sa mi ľúbi, že sem dali. To je very good vec. Nie sú tu skrinky. Nice, sú tu skrinky. Dobre. A tu. Dobre. Nožiky, nice. Tuto čo? To je ten vlak, nie? Jo. Tento čo? Ten ide dole, idem za ním. Uvidíme, kam prídeme za tú hodinu, celkom ma to zaujíma. Fú, akože to ako potom beha mi niečo pripomína. Ale to nebudeme teraz riešiť. Lebo YouTube je tak pekne naladený, že človek si len prtne a YouTube vám povie, že proste, že sa obmedzujete, že sa... Že dá, si dávate... Že sa proste... Svoj život ničíte, že sa chcete zabiť prdmi. Meniť? Asi nie. Čo mám? Druhé mám toto. A však to je to isté. Prečo sa to mám meniť? Mieritko tam nebolo, takže... Radšej to poviem potichučku. Lebo tento vyzerá byť dosť taký... slídil. Dobre, mám aj to prejdem. Však tu ma nemal kto vidieť. Haló? Je tu niekto? Není. Ty kokos. Nezabijeme. Dobre, tu máš pestiačku. Hello, my boy. Starky, Serus. A na tu. Tak to je jasné. Jo, takže vlak je pripravený, dobre. Aha, okej, ideme. Čak, to je to isté, aha. Keď sa to človek pozrie, no. No, už nás videli, no poďte, buzanti. Dovidenia. Čo sa tu bude s vami srať? Pre ľudí to, tu čo bolo?
Фу, Артём, добре. Угу, нам набои. Ты идиот. О! О! Toto bolo čo? Aha, ja som si vymenil filter, keď toto vôbec nepotrebujem. Dobre. Ale mám tam stále 0 tých pointov, takže mi, skúste mi napísať do komentárov, či ste si zistili, čo sú tie čísla dole. Bol by fajn, keby to bola tá karma. Poďte, chlapci. Čo je? Oho, oho! Dobrá, Anna, ty si fakt dobrá. Ty si fakt ako dobrá. Ešte ma to aj trafí, nie? Čak jasné. To... Neboj sa. Aha, tak asi nie. Tak to bolo teda fakt intenzívne. No. No, hotovo? Dobre, poďme. Kokos, akože Anna, celkom si ma tu blokla, ďakujem. Anna, choď do mi do faka. Zavádzaš. Všade vybuchujú tie barely, a tu sú dva, štyri, osem, bum. Anna, poďme, kde si? Ideme sem, alebo čo? Či nie? Aha! Toto troška v tom dime seká, neviem prečo, potom si to pokúkam. Mhm, dobre. Takže takto. Dobre, bomba. Ježiš, ja som... poďme. No. Otočme to, lebo už... No. To otáčame? To otáčame týmto? Alebo čo robíme? Púšťame... Počkaj, čo sme tým robili? No chlapci, akože vás tu troška je... Anna, dávaj, keď má. Neviem, či sme to dali, lebo akože stále ich tu je plná piča. Či? Tak potom pohode. Easy. Aha. To vyzerá ako celkom granát. To bieli teraz ako kokot. Jak by sme, keď ma to ojebalo semenom. Prosím, chlapci. Prosím. Do mňa, do mňa, do mňa. Во что вы влезли? Теперь куда ни кинь, всюду клин. Ганза, этого так не осталось. Дошло, наблюдатели не позволят. Нет уж, я не замолчу. Зачем нужна эта глушилка? Почему они скрывают, что Москва не одна? Товарищ да, полковник, это не ваше. Люди из других городов. И да тут их всех, молчать. Женщин, потом детей. Объясню. Все. Отец. Что там по железной дороге впереди? До 101 километра дорога в норме. Безопасная стоянка недалеко найдется? Найдется. Только торопиться нужно. Они крейсер вызывали. Значит так, мужики. Артем, Санька и моей сейчас такого наворотили. В Москву им сейчас возвращаться нельзя. А то по законам военного времени их... Ну, в общем, мне увезти их надо, пока все не уляжется. А вы оставайтесь. Слышь, майор... Мои люди к недоразумению на глушилке не мне отношения решать, не имеют. Я ни хера не понял, но за ребят буду драться. Конечно. Артём, Аня, это же наши. Своих не бросает. Если не верю, то кто? Ладно, спартанцы, тогда этих за борт и полный вперёд. Артём, пошли выйдем.
на свежий воздух. Спасибо ребятам, что поддержали. Им ведь он, похоже, тоже ничего не говорил. 20 лет мы сидели в метро, считая, что весь мир сгорел во время войны. А на самом деле Москву просто отгородили кольцом радиоглушилок. Красота! И пока ты ходил с этой рацией и хватал рентгены, отец просто врал! Врал тебе, мне, да всем вообще! Всему... Тут що, це другий Томаш? То мовить, що то є Томашко. Кокузо, тенто є цілком нахепений. Тенто є цілком апгрейднутий. То за камочку вас не стане. Rodina Šarvatka proste. Hen ten týpek sa namajval, že idiot. Tak som myslel fakt nesledovať, ale celko tej... Proste jej tatko Miller proste o tom vedel. Akože kamoško, to... Aj... Čo Damir? Čo je to, nie Damir? Ja neviem, teraz tak kto... A aj náš pre infláciu, diely metra by mali vychádzať každý deň. Takže uvidíme, že koľko to bude trvať, keď to prejdeme. A hlavne, čo sa na to bude páčiť. Aha. Dobre, takže ja toto môžem, hej? A preto musím ísť tam na jatka, hej? OK, dobre. Klasik, lebo ty by si tam nedoskočil, jaj, lebo nemáš nohy, jaj, nemáš nohy, čo? OK, dostal som ty kokot z C4, minu upravenú na C4. To vezú buginu? Aha, keby v metri môžeme šefať buginu, tak ja sa obesím od šťastia. To čo, nájsť náboje. Aha. To sú možno... To sú nie kilometre. Čo to je? Celko ma to zaujímať, čo sú tie čísla. Skúsim si to potom počítať, alebo od vás, ľudia. Prosím, info. To čo? Nejaké okno? Čo tam, fajča trávu? Nezabijem. Nezabiješ. 305. prikázanie. No tam jedne, to by som musel vyzabíjať, ja tu nechcem. Alebo? Á, ja sa na nich serem. Toto čo? Chlapci, tak toto ja nechcem proti vám bojovať. Ty kuku. Hende, keby sa na mňa pozrej? Mám ich zabiť? Tento čo bolo? Určite ich nebudem zabiť. Tu máš hlavicu, tak... Môže po nich strieľať? Určite ich ja nebudem killiť, takže... No, týchto ale asi budem musieť. No, chlapci, musel som, ja za to nemôžem, nemaj si tu stať. Počkaj, bo som mohol som prieť okolo? Nemohol. Tuto čo?
Tu sa nedotvoriť? Nedá. No. Go fuck yourself. Get out of here! OK. A aj ty kokos, to je troška iná bomba. Dobre. A aj ten čo? To je idiot! Však ten vago prešiel, ne? Na čo som... Ešte je kokot, pane bože. Idiot. Aha, Duke! Dušan! No poď. Ajajaj. A prečo ten vak je stále rovno? Prečo už nezastaví? Ty koko, tak už asi zastavil. Vyzerá to veľmi good. Takže sme sa zastavili o 100 km ďalej od Moskvy. OK, nechám to ďalej, nech to nech povie Artём. Takže sme zistili veľmi pekné veci, takže... Že okolo nás je proste niekoľko bejsok, kde sú proste ľudia a Miller o tom asi vedel, ako pozerám. A proste vlastnej dcere ešte... No mne vlastnej dcere proste klamal Artiomovi a dcere jeho. To je v piči pekne. Dobre, dám to na nejakú hodinu dačo. Takže vidíme ešte ďalej. Kacena. Bup! Почему ты молчишь? Что это за люди пытались нас убить? Почему они стреляли в тебя? Ты же глава ордена. Объясни, наконец, хоть что-нибудь. Хорошо. Начну с главного. Война не окончена. То есть как это не окончено? Не перебивай. Большая часть городов уничтожена. Уцелевшая часть страны, вероятно, оккупирована противником. Чтобы избежать нового удара, командование приняло единственно возможное решение – не подавать признаков жизни. Для обеспечения маскировки был разработан план «Щит» – сеть станций радиоподавления, покрывающая территорию Москвы. Чтобы всякие радиолюбители своим нытьем в эфире не навлекли на нас новые боеголовки. И одна из этих станций была отключена героическими усилиями здесь присутствующих. А раньше сказать было нельзя, когда Артём с рацией ходил со своими рентгенами и мечтой? Нет, нельзя. Я сам доступ получил полгода назад. Под грифом «Расскажешь – сдохнешь». Ребятам врал, что метеостанцию охраняем. Святослав Константинович, если нельзя назад, как насчёт вперёд? Есть мысль, но... Артём, чем молча глазами сверкать? Проверь лучше эфир на длинных волнах. Из зоны действия глушилок мы уже, наверное, выехали. Так что постарайся. Ищи позывной «Ковчег». Ну? Понимаешь теперь, почему в глазах командования мы предатели? Вы не построили глушилку, расстреляли охрану, уничтожили патрульный бронепоезд и убрали из Москвы. Тут и... Дороги домой нам нет. А раз так, надо двигаться вперед. Что еще за командование? Боа! А? Про невидимых наблюдателей.
Hudba, hej? O? Так что, ты вот это имел в виду? Да, именно это. Проект «Ковчег» — это целый подземный город. Огромные запасы, техника, лучшие специалисты. Это ставка Верховного Главнокомандующего. Там все руководство страны, и они начали возрождать страну. Мы расскажем им, что Москва жива, что все было не напрасно. И все изменится, все, вы понимаете это? Начинается новая жизнь для всех выживших. А с женщинами там, кстати, как ситуация? Орлы. Ну, раз такой случай, Дамир, доставай. Что доставай, товарищ полковник? А что у тебя вечно во фляге булькает? Что, думал, не знаю? А, это я мигом, это я не поверил сначала. Но до Урала путь не близкий. Давайте, что ли, обустраиваться как-то. Название этой развалине дадим. А что, давно пора? Предлагаю Анютины глазки. Да иди ты. Еще лучше. Да ну. А как насчет Авроры? Богиня утренней зари и крейсер... Ну, сами знаете чего. Другое дело. Неплохо. Мне нравится. Красивое имя. Вообще норм. Но крейсер чего? А, потом расскажу. Значит, решено. Тогда за Аврору. За Аврору! Артём, давай на карту-то посмотрим. Ну, отметили и хватит, пожалуй. Ермак полный вперед! Есть! Пойду я подышу с кем-то. Ничего себе, маршрут. Сколько же нам туда ехать? Počka, čiže my ideme na Ural? What the fuck? Aha! Dobre, no, to bude celkom dlhá cesta, chlapci. To bude už dlhá cesta, toto, čo mi teraz. Aha. Počka, to bude sa pohybať po tejto mapy? Lebo to vyzerá kurva dobre. Vyzerá to kurva dobre. Ideme teraz, koľko to môže byť nejakých, čo ja viem, 500 km toto? 600? После долгих лет в подземелье воздух поверхности казался... Мам, ту сапичку. Осмичку. Но эйфория, в которой пребывал экипаж... Девину. Латов, чё то е, ты числа? Будешь там 10. Ага, 776 км, а скоро за голубиско. 11. Лет мы считали, что нет больше... Добре, прибег ако целко бобица, лебо шак Миллер... Teraz zistil, že je schromaždište pre všetkých, kde proste my máme v pláne ísť, čiže je kurva dobré. Vlak volajú Aurora, ale pre mňa tu bude proste Tomáš. Je to vlak Tomáš, môžeme to osrať, to nie je Aurora, to je Tomáš. A už mám 18. Soko bomba, neviem čo to je, ale vyzerá to kurva dobré. Takže... 81. To sú čo, kilometre? To há, to sú kilometre, čo sme prešli. Ty jak, rodnoj? Ničoho ne zastudil? Drži, rozmorozím tebe nemnogo. Jak думаš, kakavy naše šance dobrať sa do Ямантау? Otec tolko i думает об этом. Как заслужить прощение, вернуться в метро и зажить своей прежней жизнью. Той жизнью, от которой ты всегда бежал. А я тебе не верила.
А сейчас вот смотрю на туман и думаю, что за ним наша новая жизнь. Мы, кстати, скоро уже будем подъезжать к мосту. Ох ты! Костер! Люди! Там люди! Тормозите! Ага! Кокос. То є чо? F8. Чо тут акоже шак? Але може мене то осрати. Ну. Чо тут мам акоже зараз? Тут-то сакра. Окей. What happened? Що са ніякі бузеранти нам то заставили? Мона є приязову цесту? Tomášik dá ako sa z neho parí. No jasné. Čo, dáko? Dáko ťa motá. Troška si si dal viacej? No takže budeme mať nejakú akciu, ej? No, vôbec странно, že nie раньше. Tak часовые эти на дрезине чешут к мосту. Там у них укрепления какие-то. А вот тут, похоже, гражданские. Деревня и церковь на воде. Так, нужны данные. Артём, я тебе на карту ответил. Чекай, мам карту? Дуй туда. Мам ю? Лобо минут 10 сум мал. Найс, карта, супер. Трошка иная. Mapa, jasné. Super. M-ko bola karta, yes. Dobre, my sme tu a musíme sa dostať hentam, hej? Je to trochu otvorný svet, čože kurva, dobre, ľubuj sa mi to. Týmto to otočíme. Je to první sídlo, ktoré sme zatím pod... musíme prísť na to. Aha, OK. Dobre, tak ideme tam teda. O, takto, tak, tak. No, to zase bude navigácia do boha! Mám za tebou ona? Aha, mám ruksak, nice. Už mi ho tam drží. Podrž mi ho? Ukáž, daj. Zbrania, ale by som proska, ako by som tie zbrania celkom bral. Toto čo? Ukáž to? Tam dávaš uhlie, hej, ale... Dobre, nebudem to riešiť. Tu sú nejaké veci? Tak nič. Dobre, ideme do kostola. Akože mám vystrať kostol, hej? Minútka, dvojka, však jasné zbranie meniť. No tak toto som zvedavý. Vyzerá to super, že tu proste otvorný svet. Môžem ísť buď sem, alebo sem. To je... Počkaj, my máme ísť sem, že? My máme ísť sem, jo. Ale ja sa nepozrieť sem. Čo je tu? Tam sú hlídači. Ak mám hliadky po slovensky? Elektrická väža. Ale aj sa vede, čo je tu. Vyzerá to tu dosť... No a zase hente one. Toto je. Sú tie krevety malé. Tu sú krevety. Kde to? Jo, toto je jedna z krevetiek. What the fuck? To je nejaká väža. Tam niekto je. Je na červeno, takže to máme zabiť. No, zabiť. Hráme na... Zatiaľ na dobrý koniec, neviem čo napíšete vy, jak to chcete, či dobrý alebo zlý. Wow, čo toto to tu máme? Neviem teraz, či mám hento zabiť?
Alebo tohto uspím. Kto? Aha, on to nepočul. Dobre, dobre, dobre. Dovidenia. Tomu jak chcete ľúči? Kamu? To čo je? Čo to je? Aha! To je bastard. To si nechám. Hej, čo môj? Kde si? Jo, to je bastard, ale s malým zásobníkom ešte. Tu si nechám. To čo je? Oho. Buzeranti. Ty kokos. Ale s tým moc toho nevystrelám, takže akože sa zoberiem teraz na chvíľku toto. Akačko, ja si nechám to akačko, lebo tento čo? Mhm. Kokos, nestraš. More. Aha, toto čo má tento? Ukáž to? To je brokovnica. Aha, to nechcem. Ja som na tlmičovku, keby náhodou sa niečo dialo. Ty čo môj? Asi nič. Dobre, ideme do veže. Čo tu máme? Drž hubu. A ty si žiješ? No tak ty sem nechoď, môj. Nezačnám tie hnusné, odporné morské blbosti, pičoviny. Nezačnám to. Pamagíte, no kde je komu? Hore si? Peter. What the fuck? Však som na tej veži? Ale kde sú... Toto? Toto, toto, toto. Vyzerá to tu good? A úplne hore, okej. Okay. Ako tie trasy, ale čo on počuj? Kazetu som si zobral? Kokos to... To kde až sa jebem? Oooo! Oho, a tu čo? Tu čo mám ako skočiť dole, alebo čo? No dobré ľudia. Aha, sem, dobre. Dobré ľudia. Túto sklzavku, tatranským svahom, si dáme na ďalší diel. Ďakujem za pozvanie tohto megadlého dielu. Uvidíme sa na ďalšom dieli, ktorý bude asi zajtra. Možno budú aj dva, uvidíme, ako sa mi bude chceť. Lajky, komenty, odberíš sa všetko vám ďakujem a vidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute.